Čaute ľudia, moje meno Matúš a dneska si zahráme nejakú hru. Takže vidíte, že už tu mám veľa hier. Tak ideme hrať World of Tanks Battles. World of Tanks Battles. Ešte raz. Tak ráda bych se podívala, kudy chodí. No a ideme tam. Ukážem vám aj nejaké tanky, čo mám. Môžete vidieť takýto, ten mám najlepší. Keď tak si to stopnite, ja to nebudem zdržovať. Potom mám takýto, s tým tam nehrávam moc, tak dneska sa môžeme s ním pozrieť. Potom mám takýto, keď si to stopnite, keď tak. To mám ešte aj takýto. Tiež si to stopnite. No a ideme s tým, takže bitva. Môžem to dať troška stišiť, počkajte. Aha, už hráme. Čím ešte nie? Ako stranu má jedna. A zo strany beží o 10. Takže, jak vidíte, už nám to ukázalo. A už na mňa asi aj mierí. Teraz som asi aj v uzemí. Takže musím sa, tak vidíte. Musíme teraz zastrieľať rýchlo. Potom by on nemohol. A určite budem natáčať aj Minecraft. Okay, dovidenia.